Zdravím všetkých. Včera som zavesila jedno video, v ktorom som skritizovala túžbu veľmi špeciálneho pána prokurátora Daniela Lipšica odpočúvať každého na Slovensku za čokoľvek a bez súhlasu sudcu. Komentáre som si prešla a zaujal ma jeden. Niekto mi tam napísal, prepáčte, naozaj nezapamätala som si meno, to teraz nie je na schvál, že v prípade, ak je ohrozený štát, tak vlastne je dovolené všetko. V roku 2020 sa dostala k moci skupinka politikov, ktorí nám tvrdili, že budú bojovať proti korupcii. Čiže budú bojovať proti tým, ktorí porušovali zákony. No a tu niekto tvrdí, že vlastne keď je v ohrození štát, tak štát môže všetko. Čiže sa štát začne správať presne podľa toho, ako zločinci. Lebo bude porušovať zákony. Asi platí to, čo tvrdím, že zase nemusím chápať všetko, lebo toto som nepochopila. Čiže ak je ohrozená existencia štátu, čo u nás samozrejme neplatí, ale ak je ohrozená existencia štátu, tak my budeme štátu tolerovať, že sa bude správať ako zločinec? Neviem. Nejak sa mi to nezdá. Ale možno, že mi to ten dotyčný vysvetlí. Takže toľko k zločinnému správaniu sa ktoréhokoľvek štátu, nie len slovenského, a k tomu, že takéto mentálne pochody nie celkom chápe. Schvaľovať ich určite nebude. Ďalšia vec, taká pikoška. Zastavila som sa u svojich kamarátov, ktorí sú policajti, rakúski policajti. A tak v 5 minútach som im teda zhrnula, čo sa u nás robí. A Udo, ten sa na mňa pozrel, usmial sa a pohovorí, vieš čo, toto keď mi hovoríš, práve som sa rozhodol, pôjdem robiť policajta k vám na Slovensko, u vás je to ľahšie, my tu v Rakúsku musíme dodržiavať zákony. Udo je brilantný, lebo v jednej vete, naozaj v jednej vete zhrnul to, čo sa na Slovensku deje. A teraz skúsme si povedať niečo k pojmu väzba. Ja viem, tá väzba je vysvetľovaná asi nedostatočne, ale je vysvetľovaná takými právnymi géniami, ako je pán Kubina, pán Lipšic, po prípade aj pán Baránik, Alois Baránik, ale teda skúsme si povedať, čo hovorí zákon. Zákon hovorí o väzbe toľko, že je to trestnoprocesný inštitút, ktorý sa má použiť tak, aby bol účel tej väzby vykonaný. Jeden z mnohých príkladov. Predstavte si, že ste policajti a mesiace pracujete na tom, aby ste dostali nejakú drogovú skupinu. Skrátka niekoho, kto obchoduje s drogami a už máte akciu, fakt, že akože vážne, že na spadnutie, lebo ste sa dozvedeli, že má dôjsť k obchodu vtedy a vtedy tam a tam. A vy pripravujete tú akciu a zrazu zistíte, že nejaký poslíček sa dozvedel, zistil, že polícia pripravuje takúto akciu. V záujme celej tej operácie je dôležité, aby sa tí, ktorí majú uskutočniť tento drogový predaj, aby sa nedozvedeli o pripravovanej policajnej akcii. Tak v takom prípade je takýto poslíček vzatý do väzby na nevyhnutný čas. A ten nevyhnutný čas znamená, že vy keď ho máte v tej väzbe za tým účelom, aby on neinformoval svojich šéfovcov, chalani bacha, lebo polícia sa dozvedela o tom, nerobte ten biznis,
zadržíte ho, prebehne obchod, policajti udrú, zasiahnu a prichytia tých, nazvime ich mafiánmi, lebo ešte stále sú to nevinní ľudia, prichytia ich pri čine a začnú proti ním viesť normálne trestné stíhanie. No tak tento poslíček, keď on je postavený alebo vzatý do väzby na nevyhnutne dlhý čas, keď toto celé prejde, tak ho z tej väzby môžu pustiť. Toto je jeden z mnohých príkladov väzby, lebo však väzbu môžeme dať v štyroch prípadoch. Aby nezdrhol, aby neinformoval a aby neovplyvňoval. Áno, čiže úteková väzba, kolúzna, preventívna, no a samozrejme z dôvodu terorizmu. Lenže na Slovensku máme aj ten piaty, lebo treba. A to, že lebo treba, formuloval písomne jeden sudca, ja som myslela, že asi zle počujem. Totiž to som si vypočula rozhovor, ktorý robila Mimi Šramová s dvomi advokátmi. Mimi začala robiť teraz podcasty, kvalitný výber hostí, Mimi, perfektné, ďakujem ti za to. No a pri jednom tomto rozhovore som si vypočula, pod čo sa bol ochotný podpísať jeden sudca, ktorý skladal prísahu, že bude chrániť práva a právom chránené záujmy občanov Slovenskej republiky, mimo iných však. Ale tak prečo by som vám tento skvost neponúkla? Nech sa vám páči. Pani Mesina? Ja len doplním, nielen že to, že sa nevykonávajú tie úkony, pokiaľ je ten obvinený teda vo väzbe, ale potom je zaujímavé, že vy podáte žiadosť o prepustenie z väzby na slobodu. Konkrétne sme sa naozaj nad tým zastavili s kolegom v jednej veci, kde sudca pre prípravné konanie uvedie v rámci odôvodnenia a nevyhovenia teda žiadosti o prepustenie z väzby na slobodu, že obvinený sa ešte nepriznal. No nehnevajte to, sa. Máme tu, to treba ukázať. Konkrétne rozhodnutie, toto je naozaj, myslím si, že absolútne za hranou. Áno, počuli ste správne. Pod toto sa niekto podpísal. Nejaký sudca si myslí, že daný obvinený má byť dovtedy vo väzbe, kým sa neprizná. To je jedno, či skutok spáchal alebo nespáchal. Skrátka, väzba má slúžiť na to, aby sa on priznal. Neviem, ale mne sa doteraz zdalo, že vyšetrovatelia, ktorých my platíme, majú vyšetrovať. Na čo potom platíme aparát policajtov? Stačí ľudí nastrkať do väzby, aby sa popriznávali. Rozumiete tomu, kam smerujeme? A prosím vás, nechoďte mi s tým, že toto by určite neurobili. Toto niekto spravil. Toto niekto napísal do rozhodnutia, že daného dotyčného nepustí z väzby a kvázi sa priznal ako sudca k tomu, že tam bude tak dlho ten dotyčný, kým sa daný dotyčný neprizná. Ja neviem. Ja byť policajt, tak som veľmi urazený na tohto pána sudcu, pretože on touto vetou dal jasne najavo, že vlastne policajti sú totálne neschopní, pretože jediné, ako dokážu vyšetrovať prípady policajti, je to, že sa niekto prizná, lebo policajti nevedia vyšetrovať. Takže ani ich tým nebudeme chudákov policajtov zaťažovať, však majú dosť problémov, však pán Čirkefogo, so strážením hraníc a podobné veci, takže ja naháňaním ľudí, keď nemajú modrý papierik a podobne. Aj to sa už nie, teraz už nie, to bolo dávno. To už sme aj zabudli. No, takže skúste mi napísať váš názor, čo si myslíte o tomto, lebo už neplatí, že to by neurobili. Toto niekto urobil. Zamyslite sa nad tým. Majte sa pekne.